Násilie páchané na ženách v partnerských vzťahoch má špecifickú dynamiku moci a kontroly. Muži, ktorí sa správajú násilne k svojim partnerkám, používajú rôzne vzorce a stratégie násilného správania, ktorých cieľom je dosiahnuť absolútnu moc a kontrolu nad životom ženy a prípadne aj detí. Mnoho ľudí si myslí, že riešením násilia alebo jedným z možných riešení násilia je, alebo mohlo byť to, ak by žena z násilného vzťahu odišla. Domnievajú sa, že odchodom alebo odlúčením násilie končí. V skutočnosti to však tak nie je. A práve naopak, muži, ktorí sa správajú násilne k svojim partnerkám, častokrát pokračujú v násilnom správaní aj po odchode zo vzťahu alebo po separácii. V tomto videu by sme chceli vlastne bližšie hovoriť o rôznych stratégiách násilného správania a vzorcoch násilia, ktoré muži používajú práve v období po ukončení vzťahu alebo po separácii. Čo je dôležité si uvedomovať a vnímať je, že cieľom násilného správania je dosiahnutie absolútnej moci a kontroly nad životom ženy, čo znamená kontrolu nielen nad tým, kde je, s kým je, kde chodí, ale aj nad tým, ako sa cíti, čo si myslí a rovnako aj nad jej telom. Práve preto, ako vidíme na kolese, ktoré tu máme, tak v strede máme moc a kontrolu po separácii, pretože to je cieľ vlastne všetkých stratégií a vzorcov, o ktorých budeme hovoriť. Na to, aby po separácii používanie stratégií násilia bolo efektívne a muž naozaj dosahoval alebo zväčšoval moc a kontrolu, ktorú má, keďže po odchode je to obdobie, kedy určitú mieru moci a kontroly nad životom ženy stratí, tak potrebuje tie stratégie vlastne uplatňovať neustále a robí to prostredníctvom neúnavného zameriavania pozornosti na ženu, čím sa vlastne deje to, že sústavne zasahuje do denných aktivít ženy a prípadne aj detí a zároveň neustále sa sprítomňuje v jej živote, napriek tomu, že teda sa pokúsila vzťahu končiť alebo teda od násilného partnera odísť. Tiež je dôležité si uvedomovať, že po separácii vlastne na pozadí je tam prítomná väčšinou dlhodobá história násilia. To znamená, že vlastne minulosť, v rámci ktorej, alebo minulá skúsenosť ženy a detí, v rámci ktorej dochádzalo dlhodobo a opakovane k fyzickému, sexuálnemu násiliu, alebo sa mohlo vlastne, aj sa dialo natlakové a kontrolujúce správanie zo strany muža, teda smerom k žene a prípadne aj deťom. Na to, aby inštitúcie mohli efektívne vstupovať do situácie násilia a zabezpečiť ženám a deťom účinnú ochranu a pomoc, je dôležité, aby systém pomoci a podpory a inštitúcie, ktoré v ňom fungujú, veľmi dôsledne a hĺbkovo rozumeli stratégiám násilných mužov a vzorcom násilného správania a pýtali sa vlastne na to, že aké vzorce, aké stratégie používali muži jednak v minulosti, ale zároveň, ak majú informáciu o tom, že žena teda sa pokúsila odísť alebo odišla, ukončila vzťah, tak je dôležité sa vedieť zorientovať aj v tom, akým spôsobom násilie naďalej pokračuje. Inými slovami povedané, aké vzorce a stratégie násilného správania používa ten násilný partner vlastne po odlúčení alebo po rozchode. A o jednotlivých vzorcoch takéhoto správania a o stratégiách, ktoré muži po separácii používajú, si povieme vlastne na základe tohto kolesa.
Jedným zo vzorcov násilného správania po separácii je obťažovanie a zastrašovanie. Hovorili sme o tom, že separácia je vlastne nejaká fáza v tom vzťahu a je tam teda prítomná história násilia, čo znamená, že používaním násilia v minulosti muž vlastne vyvolával v žene, ale teda aj v deťoch strach. Takže je tam prítomný strach, majú z neho obavy a práve kvôli tomu na vlastne nejaké upevňovanie a umocňovanie toho strachu aj po separácii používajú muži stratégie, prostredníctvom ktorých sa snažia vlastne vyvolávať a udržiavať strach a zastrašovať ženu a deti. Môžu tak robiť prostredníctvom vyhrážania sa zabitím alebo ublížením deťom alebo nejakým iným blízkym ľuďom ženy a detí. Rovnako na posilňovanie strachu na strane ženy a detí môžu používať ako stratégiu násilného správania prenasledovanie a buď môžu teda prenasledovať ženu a deti sami, alebo môžu na to prenasledovanie používať nejaké ďalšie osoby. Tiež vlastne v tej predošlej časti som hovorila o tom, že na to, aby si muž umocnil moc a kontrolu, tak potrebuje vlastne používať stratégie násilného správania konštantne a neustále. A to vlastne vedie k tomu, že aj keď teda žena sa pokusila odísť, tak nejakým spôsobom sa stále sprítomňuje v jej živote. A k tomuto ako príklad, čo sa pomerne často deje, čo nám popisujú ženy, môže byť napríklad taká forma správania, že napriek tomu, že bol vydaný nejaký ochranný príkaz alebo zákaz vstupu do domu, zákaz priblíženia, tak ten násilný partner sa zdržiava poblíž domu alebo poblíž pracoviska v takej vzdialenosti, aby neporušoval ten ochranný zákaz, ale zároveň vlastne pre ženu a pre deti to znamená, že ho vidia a že teda vyvoláva to v nich častokrát rôzne obavy a strach, pretože nevedia predvídať, čo môže urobiť alebo čo sa môže diať. Ďalšou stratégiou po separácii násilného správania veľmi častou je podkopávanie rodičovských schopností ženy. Táto stratégia opäť vlastne jednak slúži na posilnenie si pozície moci a kontroly, ale tiež vlastne slúži na to, že žena je zneistená, spochybnená a rovnako vlastne deti potom môžu vnímať mamu ako nie dosť dobrého rodiča alebo nie dosť schopného rodiča. Čo sa týka konkrétnych fóriem násilia v rámci tohto vzorca, ktoré muži používajú, môže ich byť veľmi veľa, ale aby som uviedla niekoľko príkladov, tak môže napríklad ísť o to, že muž cielene vlastne narúša nejakým spôsobom pravidlá, ktoré doma v domácnosti, keď sú deti so ženou fungujú, keď sú zverené do jej starostlivosti a robí to úplne cielene. A tým pádom deti vlastne potom prídu domov a neposlúchajú alebo nerobia také bežné činnosti, že umyť si zuby alebo rôzne iné veci. Alebo to môže byť také úplne cielené narušanie rytmu, čo sa týka v súvislosti s krmením, spánkom, nejakými pravidelnými potrebnými aktivitami, hlavne u malých detí. A tiež tomu častokrát robia aj cez to, že dožadujú sa vlastne kontaktu s deťmi v časoch, kedy pre tie samotné deti to nie je dobré. Napríklad, kedy majú krúžky, a vlastne potom nemôžu chodiť na krúžky, pretože si vynúti ten násilný partner a ich otec si vynúti vlastne styk v takom čase, keď sú na krúžkoch, ale pritom nie je ochotný napríklad na tie krúžky ich odniesť. Ďalšou stratégiou, ktorá súvisí s rolou ženy ako matky, ale ktorej cieľom je skôr vlastne vykresľovanie nejakého obrazu o nej smerom do prostredia, napríklad smerom k rôznym inštitúciám, diskreditovanie ženy ako matky. Táto stratégia
slúži na to, jednak aby ten násilný muž preniesol pozornosť inštitúcií zo svojho násilného správania na ženu a aby sa zaoberali nie tým, ako on sa správa násilne, ale aby sa zaoberali tým, že čo je to, čo žena robí, či je dosť dobrá matka, či robí všetko teda, čo by mala robiť. A veľakrát to robia prostredníctvom toho, že podávajú na inštitúcie rôzne podania, niekedy aj úplne vymyslené o tom, že nie je dobrá mama, že nie je dosť schopná sa postarať o deti, že veľmi často v poslednej dobe sa objavujú stratégie, kde podávajú muži rôzne návrhy na súdy alebo na úrady práce, že žena nepripravila deti na styk, že bráni v kontakte, že nedvíha telefón a vlastne chceli len mať kontakt s deťmi. Ale veľakrát to robia aj vtedy, keď ten kontakt reálne majú, ale vlastne nad rámec toho času, v rámci toho sústavného obťažovania sa dožadujú kontaktu a vlastne keď im žena nevyhovie, tak potom vlastne prekrúcajú tú situáciu, nepovedia inštitúciám, že vlastne majú pravidelný kontakt, ale hovoria o tom, ako im žena bráni. A to vystavuje samozrejme ženy extrémnemu stresu, pretože potom musia chodiť aj vyčerpávaniu, pretože potom musia chodiť na rôzne inštitúcie, vlastne vysvetľovať tú situáciu, obhajovať sa, alebo teda brániť sa, pokiaľ ten muž hlási alebo udáva veci, ktoré nie sú pravdivé. Vo vzťahu k inštitúciám rovnako muži využívajú predstavu, že deti potrebujú otca, a robia to kvôli tomu, aby získali súcit okolia, ale tiež je to stratégia, prostredníctvom ktorej odklonia pozornosť od toho, že sa správali násilne k mame detí v minulosti, alebo to robia aj v súčasnosti, prípadne k samotným deťom. Po separácii s jedným z takých dostupných nástrojov na pokračovanie v násilí je ekonomická kontrola. Samozrejme, že to závisí od konkrétnej situácie, lebo niekedy tá situácia môže byť taká, že žena ostane v byte alebo dome a muž je ten, ktorý je vykázaný, musí odísť. Alebo môže byť situácia, že žena odíde k svojim rodičom alebo odíde do nejakého zariadenia núdzového bývania. A samozrejme, tieto zmeny v živote veľmi úzko súvisia s financiami a rovnako možnosti ženy, aké kroky v rámci odchodu vie urobiť, sú veľmi úzko napojené na to, akými finančnými prostriedkami disponuje, či je zamestnaná alebo nie je zamestnaná. Preto ďalšou stratégiou násilného správania po separácii je, ako vidíme na kolese, je odmietanie finančnej podpory. A je to vlastne istý nástroj, akým spôsobom naďalej udržiavať moc a kontrolu nad životom ženy a detí prostredníctvom financií. Konkrétne sa to môže prejavovať opäť rôznymi formami. Môže ísť napríklad o neprispievanie financií na zdravotnú starostlivosť o detí alebo vlastne na veci, ktoré sú nad rámec tej bežnej starostlivosti v rámci napríklad výživného. Môžu to byť rôzne krúžky, alebo záľuby, alebo výlety, na ktoré by deti chceli ísť. Tiež to môžu byť rôzne súdne konania, ktoré vlastne znamenajú pre ženy ďalšie extra výdavky na poplatky za súdne konania alebo na právnu pomoc, ktorú v rámci tých súdnych konaní potrebujú. Niekedy muži používajú takú stratégiu, takým spôsobom vlastne vyčerpávajú, obťažujú a zamestnávajú ženu v práci, jej napríklad vyvolávajú do práce a snažia sa v taký čas o to, aby vlastne mala problémy v práci a niekedy v dôsledku takéhoto správania ženy aj prídu o prácu, čo znamená vlastne stratu príjmu a stratu financií a tým pádom vlastne sa zvyšuje ich závislosť alebo nejaká odkázanosť na toho násilného partnera. Viacero stratégií, ktoré muži, ktorí sa správajú násilne, používajú po separácii, súvisí s deťmi. Hovorili sme teda o tom, že časť alebo niektoré stratégie môžu súvisieť s financiami, ale viaceré vlastne súvisia s deťmi.
A je to kvôli tomu, že práve vlastne cez dožadovanie sa kontaktu s deťmi a cez kontakt s deťmi a cez šírenie takej predstavy, že deti potrebujú otca a dožadovanie sa toho, že chcú tráviť s deťmi čas, v podstate používajú deti ako nástroj na to, aby sa dostali do kontaktu so ženou a aby mohli prostredníctvom detí naďalej pokračovať v násilí a budovať si cestu vlastne moc a kontrolu. Jednou z týchto stratégií je ohrozovanie detí. V súvislosti s týmto vzorcom ohrozovania detí môže to byť široké spektrum od zdanlivo takých menej závažných vecí, že nedajú deťom jesť alebo nedajú im piť, nestarajú sa o tie základné potreby, až po veľmi závažné veci, kedy môže dochádzať aj priamo k násiliu a k samotným deťom, alebo môžu vystavovať deti ďalšiemu násiliu, kedy deti vidia alebo sú svedkami toho, že vlastne ten muž, ich otec sa správa násilne k ich mame. V súvislosti s deťmi je ďalší vzorec násilného správania po separácii nerešpektovanie detí. V rámci tohto vzorca v podstate ide o to, že muž nerešpektuje potreby detí, zosmiešňuje ich potreby, zosmiešňuje ich záujmy alebo záľuby. Potom to môžu byť také veci, že v čase, keď deti sú s otcom a potrebujú sa teda pripravovať do školy, aby boli pripravené, tak vlastne sa nepripravuje s nimi do školy. Potom, keď prídu deti zo styku, tak často nám ženy hovoria, že dlho do noci aj veľmi malé deti sa musia pripravovať do školy, pretože vlastne sa nepripravili v tom čase, keď napríklad cez víkend boli u otca. Tiež vlastne môže ísť o vlastne zaobchádzanie s deťmi, ktoré je neprimerané ich veku, alebo vlastne vystavovanie ich situáciám, ktoré pre nich sú nejakým spôsobom nepríjemné alebo ohrozujúce, alebo narúšajú nejaký taký ich pocit bezpečia. Okrem stratégií a vzorcov násilia, ktoré sú priamo namierené k žene alebo teda k samotným deťom, tak v násilných vzťahoch muži používajú stratégie a vzorce, ktorých cieľom je narušiť vzťah medzi ženou, teda medzi mamou a medzi deťmi, alebo narušiť vzťah medzi súrodencami. Tým, že vlastne rôznym spôsobom sa správajú vlastne k jednému dieťaťu a potom k inému úplne inak. Hej. K jednému napríklad sa správajú násilne a k inému práve naopak vôbec nie, čo vytvára potom rôzne situácie napätia medzi súrodencami a vlastne dochádza k narúšaniu vzťahu. Ale vlastne dôležité je hovoriť aj o tom, že aké stratégie používajú na to, aby narušili vzťah vlastne medzi ženou, mamou a deťmi. A toto robia napríklad prostredníctvom nejakého zosmiešťovania ženy pred deťmi, urážania, ponižovania a očierňovania. Alebo niekedy vlastne vyžadujú od detí, aby boli na ich strane a používajú ich ako aj po separácii hovoria im v podstate, aby robili mame zle. Niekedy to deti hovoria ženám, že vlastne ocko mi povedal, aby som proste ti robil zle, alebo aby som ti hovoril takéto nepekné veci, čo samozrejme prináša veľa napätia do vzťahu medzi ženou a deťmi. A tiež niekedy používajú deti na to, že vlastne v podstate cez deti kontrolujú, čo žena robí, kde boli, kto bol u nich na návšteve, čo jedli a rôzne takéto veci vyťažujú deti vlastne z informácií na to, aby mali naďalej kontrolu nad životom ženy a detí. Takéto správanie v podstate vedie k narušeniu vzťahu a potom majú vlastne oveľa menšiu takú vzájomnú podporu v tej situácii žena a deti. A
a tiež vlastne ich to vyčerpáva a oslabuje, pretože neustále riešia množstvo akože nejakých problematických situácií, ktoré takéto správanie prináša. Posledným vzorcom, ktorý často muži používajú po separácii, je vlastne naďalej používanie fyzického a sexuálneho násilia, ktoré môže byť smerované smerom k žene, mame, alebo teda aj priamo k deťom. Niekedy, tak ako som už hovorila, deti sú naďalej vystavené situáciám, kedy mama zažíva násilie. Pri odovzdávaní a preberaní detí napríklad je priestor a častokrát aj dochádza k takýmto situáciám a môže ísť o rôzne formy psychického násilia, ale môže dôjsť a nezriedka aj dochádza aj k fyzickému násiliu, to je jedna vec. Zároveň vlastne niektoré výskumy ukazujú, že po separácii niektorí muži, ktorí sú násilní k svojim partnerkám, tak začnú násilne sa správať a ohrozovať aj samotné deti, čiže dopúšťajú sa násilia smerom k deťom. Niekedy tiež si vynúcujú od žien nejakú akože dotyky alebo intimnú blízkosť alebo sex, napriek tomu, že vlastne žena odišla, ako podmienku na to, aby vlastne deti, keď budú s mužom alebo teda s otcom, aby im neublížil, aby ich neuniesol, aby im nič nespravil. Čiže opäť ako používa deti ako nástroj na vynúcovanie rôznych vecí od partnerky, od ženy. Porozumenie týmto vzorcom a stratégiám násilného správania po separácii je nesmierne dôležité pre všetky inštitúcie, ktoré sa podieľajú na ochrane a pomoci žien, ale rovnako pre inštitúcie, ktoré sa podieľajú na ochrane a pomoci detí. Kvôli tomu, že vlastne bez porozumenia histórii násilia, čo sa dialo, ale aj vlastne tomu aktuálnemu stavu a tomu, ako pokračuje násilné správanie po separácii, nedokážu zabezpečiť ochranu a pomoc a podporu pre ženy a pre deti zažívajúce násilie.